nového videjka a ok ľudia, vítam vás z nového videjka. Tentokrát si ideme zahrať tento Rainbow Bridge. Brainrot. Prepačte. Takže ja som si tu kúpil nejaké veci za Robuxy. Hlavne pre vás. Napríklad túto pištol laserovú, ktorá trošku nefunguje. Alebo tento karpet. Čakaj, nie tento. Tento. Takže ideme vyhrávať a máme 117 000. Takže my už si vlastne môžeme ako dovoliť všetko. V podstate ako. Tunak táto VIP arena sa nám odomkne o pár minút. Tak to bude dobré. Možno by sme si kúpili túto helikoptéru. Ako viete čo, urobím to pre vás. Ja to kúpim, je to jedno. Tak, a neviem ako sa ovláda, ale skúsim ísť dopredu nejakým spôsobom, zázračným. Podľa mňa asi lepšie aj tá karpeta. Dám si ju. Takže zbytočne som si minul peniaze, ale mne to nejako nevadí. A keby ste chceli ďalšie takéto videjka, tak určite zanechajte like a odber a zatiaľ čau.